Čo lidičky na neve kamošu. Zahráme si robot malý. Vrátili vypínený z psasy. Ne, už ví. Potřebujeme celý mobil. Ja nejdem. Dobre. Vypneme to na úrovni. Ako nám to nejde. Toto hráme Biblia pre deti. Píša. Záchrana na lodi. Čítať. Na Zemi žilo už veľa ľudí, ale správali sa tak zle, až Boh oľutoval, že ich stvoril. Rozhodol sa poslať na Zem potopu, ktorá všetkých zaplaví. Našiel sa však jeden muž, Noach, ktorý nebol zlý ako ostatní. Miloval Boha a poslúchal ho. Boh sa rozhodol, že Noacha a jeho rodinu pred potopou zachráni. Boh varoval Noacha pred potopou. Povedal mu, aby postavil obrovskú loď s nízkou strechou, 3 palubami, oknom a dverami. Boh povedal Noachovi, aby do lode vzal dvojicu z každého druhu zvierat. Jedného samčeka a jednu samičku. Potom Noach, jeho rodina aj zvieratá vošli do lode. A Boh za nimi zavrel dvere. To je pravda. Pršalo 40 dní a 40 nocí. Voda padala z neba a dvíhala sa z oceánov a jazier. Zaplavila aj najvyššie hory. Noach, jeho rodina a všetky zvieratá boli v bezpečí lode, ktorá plávala na vodách. Boh na nich ani na chvíľu nezabudol. Potom Boh poslal na zem vietor a voda začala klesať. Loď pristála na pohorí Ararat. Noach vypustil holubicu a keď sa nevrátila, vedel, že už môžu výjsť von. Keď bola zem suchá, Boh im povedal, aby vyšli z lode. Na oblohe urobil dúhu ako sľub, že už nikdy nezaplaví celú zem. Dovidenia. Boh dal na oblohu dúhu ako sľub, že nikdy nezaplaví celú zem. Áno, správne. A za to si zaslúžim vlastne, mama. Dovidenia neexistuje. No keď to neexistuje, tak sa kúpime na Messenger. A pozor, kto mi dá na Messenger, ja mu nič nepoviem. Miška, moja strnica, tak super. Dobre. Dobre, ideme, napísali sme a video len tak neskončíme. Miška, povedz do videa. Dovidenia. No vidíte, tu má malá sestka. Dobre. Ona ešte malá. Nevieš tak všetko, čo mi nedáš. Doma má byť na like. A to je nejaká sa povie. Napíšte komentáru fúdba. Haló? Tak. Zahráme sa ešte.
Tak teraz ja ukończę. To miało mi dobrze prawo. Napiszę do komentarza, koniecznie tam będzie. Tutaj mam podgraniu, ale dalej. A na komentarz wam da słoneczko, nie zabudujcie. A teraz to tam będzie. No, może zobaczyć, nie, na szóstce tego nie robi. A ja... Gracias, me va a comenzar. No estamos en la sociedad. Eso me lo acabo de ver. Ya se estaba la frustración de un partido. No me voy a celebrar.
Štyři hned. Ale to taky jen tak lehko nepodají. A ještě budeme modrát. No jeden jedna. To je slabé, kámo. Máte jeden na dva. Veliký. Vidíte, jak to vyzerá, hop, hop, odej, kuda, nevím, teraz, mám nesrážemo životou, prostě to teda, já si myslím, to je věc. To by mě nemuselo skládat, ale moje. Ale já se nenechám. Já se nenechám. Nechám se do větí. Umím. Honu si špatný rektvál. Budeme dostat ukončené video. Já jsem hora veliký. Já umřel. Vy jste mi fandili? To bylo taky dobré. Já jsem hora veliký. Co neskôr. A mě vás. Teraz je dobré. To je super. Kolikrát chodí. Kamerky. Sorry. Baby. A věra to zelený. To je jasný. Budeme se přičekat rozbíjet. Ahoj, jeden dole. Ahoj, dva dole. A tři dole. Ahoj, jeden dole. Ahoj, jeden dole znova. Jeden dole. Jeden dole. Ostaví. Jeden dole sabek. Jeden dole. Mojeho psa. Rudyho. Jeden dole. Dva dole. Tři dole. No. A teraz dáme to. Jeden dole, přes jeden dole, tady dva dole a hore tři dole. Tady dva dole. Veliký. No to sami asi nebudu nepodarí. Tak, když dostanu takový video. Dovidění. Mám vás a pozdravujte rodičov.